pokiaľ aj my robíme nejaké špecializované vyšetrenie, ako keby v prvom slade sa snažíme identifikovať, či naozaj tam došlo k tomu zneužívaniu alebo násiliu inej formy, tak vlastne zisťujeme, že niekedy naozaj je to ten syndrom zavrhnutého rodiča, že nejakých prospechárskych dôvodov manipuluje jeden rodič to dieťa tak, aby ho vlastne dostal proti tomu druhému rodičovi. Ale zase to treba povedať, že nie je primárne naša agenda. Je dobrá vec, že sa ten problém pomenoval, pretože on je tu dlhodobo a naozaj možno viac v tej forenznej praxi sa s ním stretávame, kedy naozaj na súdoch sa rieši, komu má byť dieťa zverené a tak ďalej. To dieťa je zbraň v rukách rodiča. Bohužiaľ naozaj my s ľútosťou vnímame alebo sledujeme veľa prípadov, kedy to rozvodové konanie je sprevádzané akoby bitkou o dieťa, ale nie v zmysle záujmu o neho, ale skôr takého ublíženia tomu druhému partnerovi a to dieťa je tam rukojemník. Zatiaľ ešte zdá sa, nie sú vybudované také mechanizmy, aby niekto dovolil si povedať, že stop a vlastne ani jednému z vás de facto to dieťa akoby nepatrí. Nie je to jednoduché, hej, takže ako skôr tak okrajovo. Ďakujem, Ivan. Ja mám niekoľko poznámok k tomu, čo to bolo povedané. K tomu, čo hovoril pán doktor Fejdor, že sa radí ten trend, správny trend, aby dieťa vyrastalo pokiaľ možno v rodinnom prostredí, ideálne samozrejme v prirodzenom rodinnom prostredí svojich biologických rodičov. A takýto trend presadzuje, alebo hovorí o ňom aj zákon o sociálno-právnej ochrane sociálnej kuratele. To o tom nikto nepochybuje, že to je správny trend. Na druhej strane niekedy mechanické ponímanie tohto zákona vedie k tomu, a máme na to príklady, bohužiaľ, že deti sa vracajú do pôvodných rodín, ktoré bohužiaľ nie sú ošetrené, nie sú sanované. Ako keby tí úradníci na príslušných odboroch chceli naplniť tú požiadavku toho zákona. Dokonca vieme o tom, že mohol by sa hovoriť, ale nie je to teraz priestor o konkrétnej kauzičke, veľmi závažnej, kde deti boli vrátené do pôvodnej rodiny, z ktorej boli pôvodne vyňaté. Ako keby sa vrátili. Oni sa vrátili do tých zlých pomerov, respektíve do oveľa horších pomerov. Keď odtiaľ prichádzali, bolo ich 5. Keď sa tam vrátili, bolo ich tam už 9, 10 bolo na ceste. Tá matka stále rodila ďalšie a ďalšie dieťa, preto aby sa vyhýbala trestu. Čiže oni prišli do toho ani nie jednoizbového bytu, takého garzonkového bytu, keby sa povedalo, že tam bývalo 10, nakoniec to skončilo tak, že z týchto detí, ktoré tam boli vrátené, jedna dočasne skončila v diagnostickom centre, jeden chlapec skončil v Basle v Nemecku, respektíve v Anglicku, pardon, a druhý je teraz ešte vo výkone trestu na Slovensku. No. Prečo sa to tak stalo? Je to nedostatok citlivosti toho človeka, ktorý to posudzoval, alebo to bola len uľahčenie si práce a menej si komplikovať život, dám to dieťa naspäť. Prečo sa to stalo napríklad? No, ja myslím, že ten zákon niečo v dobrej viere nalikoval, ale nedal tým úradníkom proste nástroje na to, aby dokázali tú rodinu dať do poriadku. Aby predtým, ako tam tie deti vrátia do tej rodiny, aby ste naozaj cieľene, cieľavedomé a kvalitne pracovali. Keď nevedia? To je na ich zodpovednosti, bohužiaľ. Nemali tie deti do tej rodiny? Oni to jednoducho nezvládli. Oni to nezvládli, rozhodli veľmi zle. Hovoriť, že aké sú zákony, aký je ich výklad, alebo aká je realizácia. Čiže toto som chcel povedať. Potom ešte tá prvá otázka vlastne bola vplyv dlhodobého nástroja páchaného na deti, na ich vývoj, na ich osobnosť. No, veľa tu bolo povedané, chcem iba doplniť to, že podľa môjho názoru, respektíve je to všeobecne známa vec, že najväčšie škody na vývoji detí, na ich raste, na ich formovaní ich osobnosti sa páchajú vtedy, keď toto násilie na nich páchané už od útleho veku, od prvých rokov alebo aj mesiacov života. Bohužiaľ to sa deje a bohužiaľ sa to deje, ja si myslím, že vo väčšine prípadov a že následky sú potom nedozierne. Nehovoria o tom, že deti, keď vyrastajú v takomto prostredí, nemajú okolo seba v prvých mesiacoch rokov života vlastne nikoho iného, iba tých rodičov. A ak im títo rodičia, tí najbližší ľudia, ktorí by prirodzene samozrejme mali pomáhať, mali by ich vychovávať, keď títo rodičia im ubližujú, tak oni sú vo veľmi zlej situácii. Nehovoria o tom, že treba aj to povedať, že
oni vyrastajú, potom už začínajú svet vnímať, ale oni vnímajú tých svojich rodičov mnohokrát aj pozitívne, že oni vlastne vnímajú tých rodičov aj mnohokrát ich aj majú radi, lebo to týranie alebo zneužívanie ako sa nedeje non-stop. Oni k nim vedia byť aj dobrí a tie deti majú potom z toho zmätok. Oni vlastne žijú v takom ambivalentnom vzťahu a je to proste pre ich vývoj veľmi deštruktívne, deštrukčné. Keď sa dospeje do štádia, že tieto deti v takomto prostredí dospejú, tak akýmsi sociálnym učením iné vzory nemajú, sa dosieli to, že oni keď už dospeli bez toho, aby im bola poskytnutá kvalifikovaná terapeutická pomoc, tak oni opakujú niekedy, nehovorím zase, že určite nevždy, to sa nedá generalizovať, ale mnohokrát oni opakujú, čo majú naučené. Mnohokrát napríklad z týraných chlapcov stávajú tyrani, mnohokrát, alebo z tyraných alebo zneužívaných dievčat sa stávajú obete. Ale ako keby program, ktorý sa do nich zapísal, ako sa to vymazalo, taký program, ako sa nahradzuje iným? Je to veľmi ťažké. Je to veľmi ťažké, predovšetkým v tom prípade, ktorý popisujem, že to trvá dlhodobo. Ja som v tej prvej kazmistike, v tom príbehu, čo som hovoril o tom, že to dievčatko vlastne nebolo až tak dlho v svojich týrajúcich, zneužívajúcich rodičov. A napriek tomu trvalo prakticky viac ako 10 ročí, kým sa ona definitívne, aj to ešte otázne, či to je definitívne,